Simčuk zachoval chladnú hlavu napriek tomu, že už tam Švédi boli prichystaní dorážať alebo tečovať tú Rodinovú strelu. Tento raz nevystrelil, naopak poslal puk od Strémovi a Kamberg sa presadil v 5. minúte a 17. sekunde otvára skóre Magnus Kamberg. Hokejista, na ktorého nemáme dobré spomienky, pretože v obidvoch prípravných dueloch, či už v tom vo Švédsku, alebo aj v tom na Slovensku, tesne pred majstrovstvami sveta nám dokázal streliť gól. V prípravných zápasoch teda prekonal Jana Lašáka, no a tento raz proti tejto jeho krásnej finte bol prikrátky aj Simčuk. Prešiel cez bránkovisko, to by sa zrejme nemalo stávať. Ani takému brankárovi, akým je Simčuk, a obrancovia Šachrajčuk a Seliverstov tam boli už príliš neskoro. Bengt Åke Gustafsson, tu je. Švédsky štvrťfinále jej doteraz zostali vždy zatvorené. Zatiaľ, čo si ešte raz môže. Takže druhá presilovka pre 3 korunky. Tam sme videli ten nedovolený zákrok. Hákovanie Savenka, ktoré teraz dáva priestor. Jeho protivník. Polovica brániacej sa ukrajinskej štvorice už stihla prestriedať a teraz tak robia aj ďalší dvaja hokejisti, Semenčenko a Zavalňuk. Trošku riskantne to spravil Simčuk. Rodin z toho môže ťažiť. Hedström, Zetterberg. Má na výber viacero možností, vybral si tvrdého strelca Rodina a nedotlačili ešte Švédi puk do bránky, aj keď sa o to snažil zo všetkých síl Kenny Jonsson. Ešte Rodin, Kenny Jonsson 2-0. V 10. minúte je využitá presilovka švédskeho tímu, posiela 3 korunky do dvojgólového vedenia. Tu je zadák newyorských ostrovanov. Samozrejme, pokiaľ sa hrá NHL, keď sa nehrá, tak Kenny Jonsson si odskočil odohrať pár zápasov do druhej švédskej ligy. Nepôsobil velicérien, ale v týme AIK Rogle Angelholm, takže 11 zápasov, ktoré ozdobil svojou prítomnosťou v druhej najvyššej švédskej súťaži. Mu stačili na to, aby nazbieral 3 góly, 7 asistencií, no a na svetovom šampionáte mu stačilo čosi viac ako 9 minút, aby ukázal, že vie strieľať góly aj na medzinárodnom fóre. Ešte raz prekrásna akcia Rodina. Už to nebude tak, že švédski hokejisti pri príchode do reprezentácie sa budú musieť sústreďovať na odlišný herný štýl, než na aký boli zvyknutí v kluboch. Gustafsson ako klubový coach Färjestadu veľmi dobre vie, aký sa v švédskej elitserien praktikuje väčšinový herný systém, no a aj sa o niečo také pokúsil so stiahnutým centrom. V systéme 2-1-2. No ale teraz sa z toho môže narodiť prečíslenie a aj gólová šanca 1-2. Henrik Lundqvist inkasoval gól v 27. minúte. Bogdan Savenko, prvým ukrajinským strelcom na 69. majstrovstvách sveta v hokeji. Hokejista, ktorý pôsobil aj v českej extralige, ale dostal naozaj fantastickú prihrávku a potom sa už mohol opýtať Lundqvista, kam to chce. S kratučkým backendovým blafákom si poradil fantasticky, nasmeroval ho pomedzi betóny švédskeho brankára, ale pochváliť treba naozaj Vasila Bobrovníkova za to, že išiel obetavo do súboja a že
fantasticky uvoľnil svojho spoluhráča. V Českej extralíge pôsobil v sezónach 98-99 v Opave a potom aj v nasledujúcej sezóne medzi havížovskými Pantermi. Má za sebou pôsobenie aj vo fínskej SM lige, týme Lukko Rauma a Kaipa Kuopio. A takisto ako je to u Ukrajincov dobrým zvykom, aspoň u tých špičkových Ukrajincov, že nepohrtnú ruskými petrodolármi. No a tento raz sme si mohli vypočuť od Vladimíra Šindlera, iba 34-ročného hlavného rozhodcu, že okrem spomínaného Bobrovníkova si asistenciu pri tom góle pripíše aj Jurčovať. Zbytočné zákroky už po hre a dokonca aj Šarvátka sa tam strhla. Miroslav Halecký, slovenský čiarový rozhodca, si už aj v našom play-off vyskúšal takéto situácie, takže ho nemôžu zaskočiť na majstrovstvách sveta. Jonathan Hedström. Predkopol. Paulson ešte znepríjemnil život Pobienoscevovi a odišiel striedať. Už sa končí hra 4 proti 4. A hrá sa teda v plnej sile 5 proti 5. Hedström vypálil síce z uhla, ale aj tak musel Simčuk zasahovať a takisto ešte dávať pozor aj na odrazený puk, pretože už tam číhal Kamberg, ale teraz má obrovskú príležitosť Vasilij Litvinenko, ale nepremenil samostatný nájazd, teda podobnú pozíciu, z akej predtým skóroval Savenko, ale napokon predsa len 2-2. V 33. minúte vypálil ukrajinský kapitán Sergej Klimentiev, no a puk skončil v sieti, predovšetkým na prekvapenie Henrika Lundqvista. Počkáme si ešte, že či tú strelu pečoval niekto iný, alebo bude autorom druhého ukrajinského presného zásahu kapitán tohto tímu. Viac menej len taký nahodený puk, ale myslím, že celku oprávnene by mal byť pripísaný práve Klimentievovi. Áno, zmenil tam síce smer puku, ale bol to jeden zo švédskych hokejistov. Takže vyrovnané 2-2. Ale už je hra prerušená. Už sa opäť hrá. Puk má Henrik Zetterberg, potom čo si oba týmy mierne oddychli, ale posunutá ukrajinská bránka, áno, už si to všimli aj rozhodcovia, tak hru prerušili, ale trošku sa iskrí na ľade a trošku viac, ako by sme zrejme čakali v takejto úvodnej fáze šampionátu. Videli sme tam súboj Guňka s Hedströmom, po ktorom sa bránka momentálne ukrajinského tímu dostala zo svojho postavenia, ktoré jej určujú pravidlá. Každopádne dnes z olympijsku Innsbruck nakoniec tohto kola prišiel Ukrajincom veľmi vhod, pretože už sa Švédi nadýchovali k tomu klasickému kolotoču, ktorý vedia roztočiť počas presilovky a my sa môžeme tešiť na začiatok tretej tretiny a na to, ako budú Vikingovia pokračovať v hre v početnej prevahe za nerozhodného stavu 2-2.
Opäť sme v Innsbrucku, v olympijskej hale. 48. minúta zápasu Ukrajina-Švédsko, stav 2-2. Zápletka pre nasledujúcich 12,5 minúty. Naozaj ako hrom môžeme čakať drvivý švédsky nápor. Môžeme čakať, ako sme to už aj videli, precízne a veľmi tesne brániacich Ukrajincov, ale aj ich nebezpečné a rýchle brejky, ktorými budú chcieť predsa len ešte otočiť vývoj tohto duelu na svoju stranu. Proti je samozrejme Samuelsson, ale ten neúspel v súboji s dvojicou súperov. A tu je osamotený hráč číslo 17, Sergej Varlamov, neskutočne skúsený. Svieti červené svetlo za bránkou, tak to je neprehľadná situácia. Podľa toho, že svieti červené svetlo, by samozrejme gól padol, ale už rozhodca Vladimír Šindler ukazuje, že sa bude telefonovať, že bude volať videorozhodcovi, ktorý musí rozriešiť celú situáciu. Ešte raz sa môžeme pozrieť na Sergeja Varlamova a jeho blafák, ktorý ale podľa týchto obrázkov zrejme predsa len neprešiel za bránkovú čiaru, hoci sa o to Varlamov snažil zo všetkých síl, ale samozrejme budeme čakať na verdikt videorozhodcu. Každopádne mala Ukrajina obrovskú šancu v 49. minúte sa dostať do vedenia 3-2. Presne za takéhoto stavu, teda 2-2, Švédi pred 2 rokmi čakali s veľkou úzkosťou na verdikt Vladimíra Šindlera. Vtedy sa totiž hralo v finále, predĺženie finále majstrovstiev sveta. Vtedy však Vladimír Šindler po tom, čo skončil dlhú konzultáciu s videorozhodcom, ukázal na stred ihriska. Teraz nie, teraz rozpažil. To znamená, že sme videli dobre, gól to nebol. Lundqvist tretíkrát neinkasoval. Varlamov si teda nepripísal svoj prvý gól na tomto šampionáte. A ukázal, že teda aj v tej holandskej hokejovej lige môže hrať hokejista, ktorý sa vie presadiť aj proti súperovi z absolútnej svetovej špičky. No a či už Norström alebo Johansson takými určite sú. Lundqvist. Niklas Kronwall. V American Hockey League v tejto sezóne nebol lepší obranca, za to Kronwall inkasoval cenu Eddieho Showra. Alfredsson v ideálnej pozícii a tento raz už namieril tak, ako je zvyknutý, priamo do ľavého horného rohu. 51. minúta, Švédsko vyhráva 3-2. Odklial ho Daniel Alfredsson. Ale dostal perfektnú pozíciu, už to s Henrikom Zetterbergom niekoľkokrát takto ukázali. Ale tento raz ten, kto prihrával, nebol Henrik Zetterberg. Vyzeralo to skôr na obrancu Beckmana. Áno, bol to tento Zadák, ktorý len pred 2 dňami oslavoval 25. narodeniny. Na majstrovstvách sveta debutoval v Lani. Získal striebornú medailu. To Daniel Alfredsson má podstatne bohatšiu zbierku trofejí. Na majstrovstvách sveta štartuje 6. krát. Získal 2 strieborné medaily pred 10 rokmi, v roku 1995 a v Lani. A takisto aj 2 bronzové medaily. Ale ťažisko hry sa opäť presunie do ich obrannej tretiny. Ešte raz, krásna Alfredsonová strela. Kronbergové kľúčky, Kronwallova zdelovka. Opäť máme chvíľu času a tak sa môžeme opýtať do štúdia Roberta Pukaloviča. V tejto sezóne už v súvislosti s bratislavským Slovanom sekúnd pred koncom oddychový čas ukrajinského tímu. Konstantin Simčuk už je na
respektíve pri striedačke, o tom, či sa poberie aj na ňu, alebo ostane v bránke, bude musieť rozhodnúť ten, kto je na to povolaný, Alexander Sevkant, ktorý sa odhodlal k nebývalému kroku, keď vlastne z toho vlaňajšieho šampionátu zobral v úvodzovkách iba 15 hráčov na tento ročný. Naopak Bengt Åke Gustafsson mal k dispozícii prakticky všetkých reprezentačných adeptov vo svojej lige. Simčuk už je teda na striedačke, tak ako sme avizovali. Prázdna ukrajinská bránka, naozaj už nemajú čo stratiť. 6 proti 5. Rusom sa za identického stavu podarilo dosiahnuť gól, keď Kovalčuk do prázdnej rakúskej bránky pečatil skóre na 4-2. Klementiev. Tak to bol tvrdý strelecký pokus, ktorý vyslal Tolkunov, ale nie je úplne presný. Alfredson sa bude snažiť znepríjemniť Ukrajincom život pri rozohrávaní v ich obrannom pásme. Šachrajčuk. Lundqvist zakročil po jeho strele, ale bude sa vylučovať. Na záverečných 5 sekúnd pošle Vladimír Šindler na trestnú lavicu zrejme Zetterberga, keď sa práve ten takto čertí. Áno, nedovolené bránenie pre tohto útočníka Detroit Red Wings alebo švédskej Timry. Tam bol ten zákrok, áno, úplne mimo hry, úplne mimo ťažiska tej hernej situácie, ktorú vlastne mal na svojej hokejke Šachrajčuk pri tej útočnej akcii. Takže 6 proti 4, ale už len 5 sekúnd. Šachrajčuk bude musieť vyhrať vhadzovanie a potom okamžitá strela. To je jediný možný recept na prípadný ukrajinský úspech v tejto chvíli. Paulson síce nedostal puk ani do stredného pásma, ale napriek tomu to stačilo. Sa zrodilo práve v dnešnom popoludnejšom zápase, keď Spojené štáty zdolali Slovinsko 7-0. Jeden gól pritom dosiahol aj Jan Šťastný. Ale venujme sa tomuto zápasu. 2-0, viedli tesnom, ale zaslúženom. Hovorí o tom pomer streleckých pokusov 48-17. Konstantín Simčuk, ktorý dlho, vlastne až do konca zápasu, držal svoj tým v hre o body aj o celkové víťazstvo. Ukazuje sa, že aj keď Evgenij Nabokov odíde do zámoria, ak sa začne NHL, tak v Magnitogorsku sa vôbec nemusia. Samuel Paulson, určený ako najlepší švédsky hráč v tomto zápase. Rodák z Ørnsköldsviku však v miestnom mode začal svoju hokejovú kariéru. Veľmi skoro prišiel prestup do Frölundy a následne pôsobenie v NHL.